krok po kroku, hej? Na pohodu. V rovine. Tak. Cváknem dopredu. Môže byť. Uvoľním si záveterné. Teraz si mierne vytočím na 20 stupňov a trošku si ťuknem, aby ma zrovnalo. Odhodím. Super. A A teraz už... Čo sa mi aj predtým páčilo, a zase si zober, že to kormidlo pod vodou, aká to je veľká plocha, si v podstate tam hodíš 5 kýblov, ktoré sa snažíš potiahnuť z vodou. Odvezujem ťa ja? Prosím ťa, odviaz ma. Bude to rýchlejšie, že? Hej. Takže hovor čo? Práva predná, práva zadná. Máš? Počkáme. Toto zrovnanie, ako robíš, čo sa mi veľmi páči, to robíš super. Keď by si to robil na reálnej lodi, tak teraz zmeníš trenky. Doľava sa dívaj. A tam vidíš na loďkách, že ešte idú vpred, takže ešte brzdí. Áno, búha. A točím potom. Pauza. Ja som ti zapauzoval. Dobre. Poď sa pozerať. Vietor máš takto odtiaľ. Hej. Čo sa s loďou teraz deje? Preto som nič nerobil, lebo som rátal s tým vetrom, že ma to nás fúkne. No, lenže ono ti spúchne špičku, to je ľahšie. No, poďte sa. Alebo! No, super. Trenky černé. Ináč to bolo pekné. Pevne sa to páči. Čo spravíme? Zrušíme manéver. Ukludním sa, presne tak. Toto robíš jak pán. Pauza. Dobre, čo s tým teraz?